Korov, aby sme sa rozumeli. Tejto skupine ľudí sa veľmi poďakujme, že nezažijeme to, že jednoducho nedonesieš domov peniaze. A títo ľudia nám vytvorili vynikajúce podmienky, aby sme mohli vykonávať svoju robotu. Musíme sa zamyslieť do budúcna s pokorou na túto sezónu v hlavách si premietnúť a myslieť, čo nám táto skupina ľudí od pána Adama končia všetkými ľuďmi, ktorí sa o nás starali, ktorí nám zabezpečovali vnútorný pokoj, aby sme my podávali výkony. A to nech vás zaväzuje do budúcna, lebo títo ľudia určite sa nám o to budú starať a v ďalšej sezóne, aby sme boli po tej stránke dneska veľmi dôležitej ekonomickej zabezpečení, aby sme sa oddali tomu, na čo sme. Oni sú na jednej lodi, my na druhej. Ale toto je jeden tím. Ako tím vidím aj dneska, že tento tím pracuje. A pracuje, myslím, že na plné obrátky. Ale my sme mali odovzdávať ich snahu, lebo sme, ako som vám x-krát povedal, my sme herci, ktorí na tom, a hlavne vy hráči ste herci, ktorí na tom ľade, na tom ľadovisku jednoducho pôsobíte a vykonávate to, čo prináša úspech alebo aj neúspech. A ja vám osobne, ako aj jednej, aj druhej skupine, maximálne ďakujem, pretože som zažil to, čo posledné roky v rámci toho pokoja som ja nezažil. Mnoho ľudí to neviete, čo to je. Aj keď som bol v Lani majster, aj keď som to dostal na maximálny piedestál úspechu v rámci hokeja, tak vždy som nenašiel vnútorný pokoj. Vždy som sa zabával s hokejom. Zabával som sa aj túto sezónu s hokejom. Pre mňa to bola zábava. Nebola to robota. Pre mňa to je zamestnanie a pre mňa to zamestnanie ma baví, lebo ja sa s tým zabávam. A vy túto sezónu zhodnote naozaj, ako povedali, barco, dobre. Ale ja hovorím, že to je barco, aby to bolo ešte barco, máme veľa roboty pred sebou. Pretože si osobne myslím, že, ako aj pán Adam povedal, a x-krát sme na tú tému rozprávali, v základnej časti, ako aj v tom play-off, cítil som rezervy. A tie rezervy musíte cítiť aj vy. A nemôžete sa uspokojiť. Pán povedal, že 4. miesto je najhoršie. Áno, je najhoršie. A najhoršie existuje prehrať vo finále. A takisto najhoršie prehrať, alebo najhoršia prehra je vo finále. A najkrajšie víťazstvá sú 1. miesto a 3. miesto. A my sme to mali v rukách. A teraz si každý musíte rozpamätať a jednoducho zhodnotiť sebe, či sme odovzdali všetci všetko. Lebo tá šanca bola. A tá šanca jednoducho nám ušla. A tá šanca je budúcu sezónu. A záleží jedine na nás, či sa o to pokúsime, lebo v prvom rade nemôžete spať na to, že to 4. miesto. Je to kruté, u nás sa to hovorí zemiaková medaila, áno, je to kruté. Ale osobne si myslím, že pri troche, nie šťastia, a pri troche niečoho sme to 3. miesto mali získať. A ja som tomu veľmi veril a osobne ja vo svojom vnútornom presvedčení aj po tom zápase som bol veľmi sklamaný. A nie s tým, že by som niečo zatracoval, áno, ale jednoducho energiu, ktorú sme vynakladali v priebehu sezóny, sme práve v tom záverečnom boji jednoducho neodviedli sme to, čo by sme mali. Pretože play-off, tam už není únavy, tam už nikoho nič neboli a play-off sa ide. A na totálny doraz. A tam myslím, že začíname mať, alebo mali sme trošku rezervy. A tie sa rezervy prejavili v tých 3 zápasoch Jastřebie, lebo ste vynikajúce odohrali s Krakovom, vynikajúce ste odohrali s Tichy, áno, ale bohužiaľ v tom Jastřebie sa mi odzrkadlila nejaká tá základná časť, nejak do ucha, ten Krakov, Tark a podobné tieto zápasy. A tam sa to niekde, chlapci, nejakým spôsobom asi predstavilo, že nám niečo chýbalo. A vy sa musíte mentálne na niektoré úspechy pripraviť. Vy sa musíte pripraviť mentálne, ak chcete byť prvý.
Vy nemôžete rozmýšľať o rovine priemernosti. Preto aj teraz, keď sme s pánom Adamom rozprávali na niektoré témy, tak budú zatvárané s vami nejaké kontrakty s pánom Arturom. A pán Artur dal som mu aj čo sa týka prémií, čo sme získali tých 12,5 tisíc eur alebo 50 000 zlotých. Áno, z neho sa zavolajte, on vám povie svoj. Ja sa nepýtajte. Ja som to rozdelil, tí dvaja páni to schválili a pre mňa je to tam, je to uzavretá záležitosť. Áno. A vy začneme 5. mája. 5. mája sa stretneme, ale nie na výlete, už ideme začať robiť. A vy sa dobre pripravte a pripravte si bicykle a pripravte si kolieskové korčule. Rozumieme sa? Tieto dve veci si pripravte. Bicykle a kolieskové korčule. Ostatné sa pripravuje. O obsah sa postaráme ja. To je laická organizácie, lebo sa stretneme 5. mája. Kedy, keď to s pánom Arturom alebo s kolegom sa dohodnem, kedy sa tu akože zrazíme a začneme pracovať. A tá práca bude 8 týždňov. Toto bude nejaký priestor na nejaké vydýchanie, na nejakú regeneráciu a potom začneme znova už na lete. Ale vy začnite pracovať mentálne. Vy začnite myslieť víťazne. A vy sa nebojte roboty. Vy sa toho nemôžete báť. Lebo to myslenie je veľmi dôležité. To presvedčenie a viera vo svoje sily. A verte, aj z priemerného mužstva spraví sa silná družina. A veľmi silná. My sme neboli najsilnejší. Určite sme nemali najlepší káder. Ale sme medzi tých silných vstúpili. Ale medzi tými silnými nemohli ešte viacej vstúpiť. To je môj pohľad. A toho sa, pokiaľ budem spomínať v histórii svoje na túto sezónu, tak to budem stále mať na pamäti. A pánom ďakujem za ocenenie svojej práce a prajem ako všetkým vám tu prítomných veľa zdravia, šťastia a spokojnosti a budem rád, ak budeme pracovať ďalej spolu, aby sme my spoločne prinášali pre vás ešte väčšiu radosť a úspech.